Peťo, ahoj. Vítaj v Bratislave. Čauko, ďakujem pekne. Vidím, že tu prezentujete elektrické motorky, tak keby si mohol povedať, ako to vidíte zo Smart City v Košiciach a na celom Slovensku? Tak ako vieš, že nie je to náš prvý počin v oblasti tej elektrickej mobility. Naozaj posúvame sa dopredu, ale začali sme s tými malými vecami, ale sľubovali sme, ak si pamätáš, že pôjdeme aj do tých väčších vecí, tak ten čas sa naplnil. Okay. A ocitli sme sa v jednom momente v dvoch inovačných skokoch. Jedna vec sú tieto väčšie motorky, o ktorých si povieme, ale v týchto dňoch zároveň máme pred sebou ten skok spustenie komerčného požičiavania mechanických bicyklov. Ale zatiaľ len v Košiciach? Zatiaľ len v Košiciach, v celom meste. Okay. Takže keď tie veci spojíme, tak vznikne požičiavanie veľkých elektrických vecí možno na konci dňa. Výborné. Čo bude ten ďalší krok do budúcnosti. Povedz nám teda o týchto elektrických motorkách. Vidím, že ľudia to tu naozaj pozerajú, že je to zaujímavé. Vyzerá to ako skutočné pretekárske motorky, ale ja viem, že to má v sebe elektrický motor a je to ekologické. Áno, tak chceme ľuďom možnosť mať radosť z jazdy naozaj, aj na týchto elektrických veciach, aby nemali pocit, že to je niečo také horšie, ale teda musia, lebo je to ekologické, tak už teda budú aj na tom elektrickom jazdiť, takže majú pocit z toho, že sedia na normálnej slušnej motorke, a ktorá má zároveň tie elegantné súvislosti elektriny, to znamená úplne tichá a ekologická, tým pádom nevydáva žiadne výfukové plyny. A dúfame, že týmto spôsobom dospejeme aj do toho stavu, že to bude znamenať časť renesancie jednostopových vozidiel na Slovensku, ktorých predaje doteraz boli veľmi nízke. Ja teda musím povedať, že ja dosť chodím, ale na skútri, ale keď toto budem mať na test a verím, že budem, tak toto vyskúšam naozaj. Hlavne túto motorku za nami, ktorá je vybavená tak pre mestskú políciu. Mestská polícia je typický užívateľ, ktorý potrebuje byť viditeľný v uliciach a preto sme si mysleli, že spojenie elektrickej mobility a jednostupového vozidla a tým pádom výrazne finančne dostupnejšieho, ako je auto, dokáže dostať viacej policajtov do slovenských ulic. Ja viem, že to má nemecký motor, takže dalo by sa asi spoľahnúť na tú kvalitu. Ako to bude s baterkami? To je obyčajne taký problém. Ako nabíjať? Tak je to motor Bosch. Takže dá sa spoľahnúť na to, že naozaj ten samotný výkon bude taký, ako má byť. A to má to presunúť dve batérie a ktoré je možné si vymieňať. To znamená, keď chceme dosiahnuť tú 100% mobilitu, tak je optimálne mať jednu batériu uloženú v DP alebo doma, alebo na stanici a tú jednu v tom vozidle, ale možno nosiť do sebou aj dve batérky naraz. Čiže najprv minúť jednu a potom ostane čas na tú druhu a zvýši si dojazd na dvojnásobok, to znamená niekde okolo 120-140 km. Na mieste, kde sa na bežnej motorke nachádza nádrž na benzín, tak sa tu nachádza miesto na osobné veci, ktoré keď si otvoríme ďalej, tak nájdeme priestor na jednu batériu a tu zároveň ešte priestor na ďalšiu. Tým pádom si ideme zdvojnásobiť dojazd. V cene motorky je zároveň aj nabíjačka, ktorú si človek môže kľudne nosiť sám so sebou a zapojiť sa na 220, kde to potrebuje. Alebo si vyloží iba samotnú baterku domov, doma si ju odnabíja a potom si ju donesie zase späť. Takže. Máme tu základný model TS, ktorý slúži akoby motorka do mesta, bežná motorka do mesta. Odvezie aj Ondreja, takže je to naozaj výborná motorka na tento účel. Ako som spomínal, má to až 200 na dve batérie, čiže dojazdom až do 120-140 km. Je to takú tú bežnú jazdu. Pozrime sa ešte na tú premestskú políciu. To vyzerá tiež ešte tak zaujímavo. Je to len dizajn, alebo je to aj v niečom inakšie? Tento výrobok je základná motorka, ktorú sme doplnili o elementy, ktoré môžu mať zmysel pre mestské polície. Či už je to osvetlenie, dodatočné batožinové priestory, ale aj dosť silný výstražný systém. Čiže okrem klasického displeja je to doplnkový displej pre polície, ktorý umožňuje zapínať im osvetlenie výstražné a zároveň sirénu a prípadne si doplniť ešte osobitný mikrofón, ktorý môže slúžiť ako megafón na to, aby chceli odkomunikovať nejaké hlásenie ľuďom. Toto je akože mega motorka z toho sortimentu, ktorá zvládia rýchlosť až 95 km za hodinu. A zároveň v takom retro dizajne, ak si všimneš, budíky mechanické, napoli mechanické, napoli digitálne. Živý ukazovateľ brzdovej kvapaliny na riadidlách.
to, čo je odlišné oproti konštrukcii aj možno konkurenčných takýchto elektrických motoriek, má to už motor strede tela, blízko ťažiska a prenos sily je prostredníctvom remeňa, čo je teda aj taký ten klasický koncept. Zatiaľ čo tie jednoduchšie motorky majú motor schovaný v zadnom kolese, ktorý ale nemôže už byť taký výkonný ako ten... Dobrý. No a poslednú vec, ktorú ste priniesli, je dodávka tovaru, pizza delivery, tak o tom, keby si povedal. Je to síce možno posledná vec v tomto rade, ale v skutočnosti si o toho sľubujeme veľmi veľa. Je to produkt pre B2B segment, ktorý mienime poskytovať najmä ako službu, či už reštauráciám alebo doručovateľským spoločnostiam, ktoré sa rozhodnú pre podpísanie zmluvy o poskytovaní služby. Požičiame im to na dohodnutú dobu mesiacov a platia mesačný poplatok so zárukou mobility. No, to zárukou mobility. Tak, čiže tým pádom, keď príde k poruche, tak im vymeníme tú motorku za funkčnú. No a to, čo je možno na tom zaujímavé, že táto motorka je naozaj ako ťahuň. Má tu nosnosť 160 kg plus vodič. To znamená, že naozaj na kopec zásielok, povedzme, ťažké materiály ako noviny alebo takéto doručovanie zásielok. Ale teda je to možné použiť aj na potraviny. To nepochybne ako typicky rýchla donáška a určite lacnejšie ako akékoľvek aj maličké auto. No dobre, takže myslíte to naozaj vážne, vidím, s touto elektromobilitou a celkovo s tým Smart City. Tak, ale ešte samozrejme máme veľa vecí, ktoré ešte dnes neukážeme, ale ukážeme zase neskôr, takže bude mať zmysel sa vrátiť. OK, určite sa prídeme na to pozrieť. Super, ďakujem pekne.